Ich revírom bol Žitný ostrov. Všetko, čo v tom meste sa prevádzkovalo, tak vo všetkom chceli mať prehľad. Všetci to vedeli v tej dunajskej strede, že sa vyberá výpalné. Všetci vedeli, kto to chodí vyberať. Nebolo nič jednoduchšie, ako to zdokumentovať. A napriek tomu sa to nedialo. Spoznajte vzostup aj krvavý koniec pápajovcov v ďalšej časti dokuseriálu Mafiáni. V piatok o 21.55 na Jednotke.